Nie rečieš. Šla, šla. Obidvaja budeme krky lámať v tom stisku. No. No, vezmi kapce a chod si ich predávať, keď sa ti toľme žiada. A ja zostanem doma na pokoj. Starý. Starý. Peniaze vieš, kde sú ti skryté. Päťdesiatka. Hej. No počkaj, tu máš. Ale to ti hovorím, to ti hovorím, nie, že mi budeš nezunúvať krčmárov. No, s pánom Bohom. S Bohom. Nože, púšť. Ja. Podaj. S pánom Bohom.